Áno, nech sa páči. Kašpirovský. V časoch najväčšej slávy. Ano. Seansa obrovská na štadióne. V Lužníkach. V Lužníkach. Tak teraz nech vyjde na scénu niekto, koho som liečil. Napríklad vy. O paličke tam príde, detko. No ako sa cítite? Vynikajúco. Tak pomohol som vám. Pomohol. Tak super, tak povedzte, ako sa voláte? Arnold Schwarzenegger.